Väčšina firiem má dnes web, ktorý síce pekne vyzerá, ale neprináša žiadne výsledky. Návštevníci sa strácajú v obsahu, obchodníci dostávajú neúplné a nekvalitné dopyty, predajné cykly sú zdĺhavé a marketing nemá dáta, ktoré by vedeli ďalej využiť. Často sa stretávame s tým, že firmy investujú do redizajnu webu, ale zabudnú na to najdôležitejšie – urobiť z neho obchodný nástroj. Ako vyzerá web, ktorý predáva? Obsahuje jednoduchý viackrokový formulár. Klient odpovedá krok po kroku a web zbiera detailné dáta. Aký typ riešenia hľadá, rozpočet, špeciálne požiadavky, to sú veci, ktoré vie obchodník ešte pred prvým hovorom. Štrukturovaný obsah a jasné CTA. Namiesto preklikajte sa a uvidíte, má návštevník jasnú cestu. Stiahnuť katalóg, požiadať o cenovú ponuku alebo priamo rezervovať konzultáciu. Podpora obchodného tímu priamo na webe. Galéria realizovaných projektov, technické parametre, vizualizácie. To sú predajné materiály, ktoré obchodník ukáže priamo klientovi na stretnutí. Merateľnosť. Web sleduje, čo ľudí zaujíma a tieto dáta sa dajú využiť pre obchod aj marketing. Konfigurátor produktov. Klient si vyskladá riešenie podľa vlastných potrieb a preferencií, napríklad podľa farby, veľkosti alebo materiálu, čo mu šetrí čas a vám zvyšuje konverziu. Kalkulačka ceny alebo AI nacenenie. Z fotky či rozmerov získa okamžitú cenovú predstavu od do. CRM napojenie. Každý dopyt sa automaticky uloží, vyhodnotí a priradí správnemu obchodníkovi. Dátové prepojenia. Web môže čerpať aktuálne ceny z burs alebo API dodávateľov, prepočítať kurz, pridať maržu podľa vašich kritérií a poslať cenovú ponuku. Nahrávanie výkresov. Technickí klienti môžu pridať podklady priamo do formulára a ešte o mnoho viac. Každá z týchto funkcií šetrí čas a zvyšuje kvalitu dopytov. Firma Tetriworks mala web len ako online katalóg. Prepojením CRM, pridaním AI nacenenia a po optimalizácii štruktúry webu začali obchodníci dostávať presné cielené dopyty. Predajné cykly sa skrátili o viac ako 40% a marketing vedel presne, čo prináša najväčší zisk. Pomáhame s textami, a to tak, aby boli zrozumiteľné, presvedčivé a optimalizované. Výsledkom je web, ktorý prináša návštevnosť aj obchody. Na webe vieme vytvoriť aj pocit exkluzivity a naliehavosti. Napríklad len 5 voľných termínov mesačne alebo ponuka platí do nedele. Tieto psychologické prvky zvyšujú konverziu a motivujú zákazníka okamžite konať. Nerobíme weby len pre efekt, ale najmä pre výsledok. Staviame na dátach, stratégii, funkčnosti a na viac ako 12-ročných skúsenostiach, ktoré prinášajú rast vášmu biznisu. Pomôžeme vám premeniť web na obchodníka, ktorý nepotrebuje prestávku, nechodí na dovolenky a predáva non-stop.